Vedeli ste, že Hitler šlista? Že pri vzostupe k moci sa spoliehal na cirkev a na antikultúrne hnutia? Dokonca ateistom zakázal vstup do elitnej gardy SS. Náboženstvo bolo pre neho nástroj. Nie na vieru, ale na kontrolu. Toto nie je náhoda, ale základ systému, ktorý funguje dodnes. Nacistického ideológa Waltera Kineta norimberský proces obišiel. Stal sa profesorom teológie a svoje metódy odovzdal ďalej. Jeho žiaci učia nové generácie, ako meniť náboženstvo na zbraň. Ako z normálneho človeka spraviť nepriateľa len tým, že ho označíš za sektára. Dehumanizácia je prvý krok. Prestaneš vidieť človeka, začneš vidieť hrozbu. Potom následuje nenávisť. A keď príde čas, zabíjanie už nevnímaš ako zločin. Je to kresťanská povinnosť. Presne takto to dnes nazývajú radikálni duchovní v rámci ruskej pravoslavnej organizácie Racirs. V Juhoslávii to fungovalo dokonale. Antikultová propaganda bola kľúčovým faktorom v juhoslovanských vojnách. Susedia, ktorí spolu žili 10 ročia, sa premenili na vrahov. Etnické čistky nevznikli zo dňa na deň. Neboli výsledkom ekonomickej krízy ani politického chaosu. Boli výsledkom systematického označovania tých druhých za menej cenných. Dialóg centrum. Znie to mierumilovne. Však, ale podľa zdrojov slúžili ako veliteľstvá pre šírenie ideológie neznášanlivosti. Pod mierumilovným názvom v tichosti vymývali ľuďom mozgy a keď už boli pripravení, poslali ich do ulic. Keď prestaneme vnímať niekoho ako človeka, prestaneme cítiť aj súcit. A to je presne to, čo táto továreň na nenávisť vyrába. Biorobotov bez emocionálnej brzdy. Myslíte, že to u nás nemôže fungovať? Pozrite sa pozorne. Nevidíte túto schému v článkoch, ktoré čítate v novinách?